dneska si zahráme Minecraft, ale bez Mateja, lebo on zrovna skladá nejaké Minecraft Lego a budeme natáčať vlastne 2 videá a k tomu jedno bude samo, že tam budem ja sama a v jednom bude aj Maťo a ja. Takže a v tomto budem len ja a v tom druhom už bude Maťo. Takže ideme zapnúť nejaký svet. Môžeme zapnúť urobíme si nový svet a môžeme ísť. Asi. No a k tomu by mohli sme dať aj hádko, ale keď dáte veľmi lajkov, no tak dáme hardcore niekedy. Takže dávajte tie lajky, keď chcete, aby sme urobili ultra hardcore. Takže dávajte tie lajky. A keď nemáte ešte reálny Minecraft, no tak v popisku si môžete zahrať reálny Minecraft, ale musíte si ho kúpiť, takže na to potrebujete peniaze. A mne to Mateo už urobil, takže ja to už môžem hrať, lebo pozrite, ja mám už normálny Minecraft. Takže nás načíta zatiaľ svet. Dokým sa nám načíkne svet, no tak by ste mohli dať šupnúť ten odber. Takže to by nás fakt potešilo s Matejom, že by ste nám dali odber. A v popisku máte aj, že jak sa pripojiť. Na konci videa vám niečo ukážem, takže, ale je to tajné, nikomu to nehovorte, lebo to je prísne tajné. Tu zabijeme ovečku, aby sme mali mäso, jak poznáme Minecraft. Ňam. No. A môžeme ísť na preskúmávanie. No, ale by sme mohli nájsť vesnicu, ale neviem, či by sme ju Musíme nájsť nejakú vesnicu, aby sme tam mohli niečo ukradnúť ako. Však to nebude vadiť vesničanom, nie. Takže rýchlo ideme, aby sme našli vesnicu, lebo fakt ju potrebujeme. Ale ja tu už blúdim, ale nič a nič. Musíme sa kúknúť. Rýchlo musíme jesť, či to není tadeto. Tak. A toto bude také rýchle. Takže tu není dobre. A tú vesnicu už hľadám, ale nikde nič. Tu by mohla byť aspoň. Tam máme vesnicu. Po takých dlhých hľadaniach. Mám aj hlad. Aj však tam je seno. Kto by nepoznal Minecraft? Však to je základná hra. No. A môžete dať like pre Maťa.
Takže to by ho asi potešilo, neviem. Ale dobre. Potrebujem tu zabiť kravičku. Kravička. Musíme tu zabiť kravičky. Kamo ty umreš, krava? Musíme zabiť krávu. A ešte nejaké jedlo by sme potrebovali ďalšie. Máte tu niekto jedlo, prosím? Uväžničanov, prosím. Máte jedlo? Tam tu majú len Iron Golema. A prasátko? Musí zumrieť. Umrli. A keby ste chceli, nemusíte dávať lajky, ale keď chcete, no tak môžete. No a už som nájdená a môžeme ísť niekde do domu, kde by sme vesničili. Ďakujem za posteľ. No a dnes skúsime aspoň ísť do Nedu. Aspoň. Alebo niekde. Alebo niečo preskúmať. By sa hodilo. Hodilo by sa niečo preskúmať. To by bolo dobre, keby sme niečo preskúmávali. No, kto by chcel, aby som ja preskúmávala, no tak dajte like. A kto chce, aby sme išli do Nedu sa pozrieť, no tak ten dá odber. No, tak sa rozhodnite. Čo si vyberáte? No, niečo si musíte vybrať. No, ja tiež neviem, ale preto som sa vás to spýtala, aby ste mi pomohli s tým, tou otázkou. Takže a nevieme, či tu je kováleň. No, je tu kováleň. A tu je tento pán. Otvoríme dvere a pozrite, že mi padnú hneď železo. No a padlo mi železo. To som si aj myslela, že mi padne železo. Dám aj ironové nohavice, aj boty. Takže a dali ste like alebo odber, lebo čo sa kráti. Takže rýchlo. Tu nič není. Ale tak. A kde je Iron Golem? Tam tu je nejaká frutka týchto vesničanov. Zlovna. A neviem, kde je Iron Golem, lebo by som ho chcela zabiť. Lebo železo sa hodí. No, tu je.
Emo, gdzie jest ten Iron Golem? No, som sa tu spavnula. A zobrala som aj veci, lebo ja som chcela zabiť Iron Golema, ale moc sa mi to nevydalilo. Ale čo som si dala veci do čestky. A môžem tu... No a ideme spať. Ale do kým? A do kým bude noc? No tak môžete dať ten lajčík alebo ten odber. Dokým sa vyspíme. Takže už môžeme ísť. A nikdy nebuchajte Iron Golema, lebo on je silný a vás dá na viete koľko rán. Tak, a môžeme ísť ďalej. Tu máte vlnu vesničanovia. Ja to nepotrebujem. A dali ste like alebo odber. Asi like ste dali, takže pôjdeme preskúmavať. No ale najprv musíme vylúčiť túto vesnicu. Inak pôjdeme preskúmavať v ničom. Takže potrebujeme niečo. Takže pôjdeme sa pozrieť sem. Tu sme neboli, do tejto kovárni. Možno tu budú diamanty. A náš úkol je získať asi jeden diamant. Takže to bude dosť ťažké, ale určite ho získam. Si myslím. A toto by sa hodilo. Zobrať si 2 meče. Tak, hop. Skovám si zbytočné veci. Jedlo sa hodí. A môžeme ísť preskúmavať. Alebo no, ešte by sme mohli niečo preskúmať, ako tu, či nie je niečo. Takže tu je prasiatko. To by sme mohli zabiť. Prasiatko. Musíme vykopať toto. A máme jedlo. A ešte nezabudneme na seno. Lebo chleba sa hodí. Chleba sa dosť hodí okolo. Už sa mi to seká. Ale dobre, toto sa nebudeme teraz starať. Ale budeme sa starať o jedlo, aby sme neumreli na hlad. Takže do komentárov môžete napísať, čo ste dostali na Vianoce. A ja si to kúknem, jasne, že. Takže môžete to napísať. Takže
Mohli by ste to napísať aspoň. Tak ako. Lebo ja som dostal hodinky a potom ešte také rukavice a tak ďalej. A chcete ísť preskúmavať? No tak dajte like. No tak ideme preskúmavať, ale neviem, či som vylúčila všetko. No a toto by mohlo byť koniec videa. Toto je